My sme Slovensko na chvoste, čo sa týka kritického myslenia. Je to spôsobené naozaj aj tým pretlakom tých informácií, ale mrzí ma to, lebo ja naozaj vnímam, že títo odborníci, ktorí sú špička vo svojom odbore, tak mi zachránili život a keby som im neverila, tak ja neviem, kde by som bola možno o rok, o dva. Karin Kubíková, ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prišla a ja ťa poznám, ale dovolím si tvrdiť, že aj viacero ľudí ťa pozná ako mladú, inteligentnú, krásnu ženu samozrejme, ale zároveň sa venuješ veľmi dôležitým spoločenským témam, ako je duševné zdravie alebo kritické myslenie. A ty si vlastne založila aj projekt Zmysel, no skús mi takto na začiatok povedať, že kto je Karin a na čo je teda ten zmysel zameraný. Ďakujem veľmi pekne. Ja som projekt založila začiatkom roka a vlastne prvotnou myšlienkou tohto projektu bolo združiť nejakých ľudí, ktorí, vlastne aj teba som do neho oslovila, ktorí sa učia trošičku žiť s nejakou ľahkosťou. To bola taká nejaká moja primárna myšlienka, lebo ja sama aj tým, že teraz tu sedím vystresovaná, či možno na mne trošku vidieť. Vôbec nie. Tak vlastne som si povedala, že žijeme v takom svete, ktorý je pre mnohých z nás náročný. A nie je to jednoduché a chcela som ako keby tých ľudí viesť k tomu, ako žiť nejako ľahšie, produktívnejšie a nájsť také tie nejaké cesty. Takže toto bola taká nejaká primárna myšlienka a postupne sa vlastne ten projekt vyvíja, či už sa to týka nejakého duševného zdravia, práce, produktivity a tak ďalej. Ty si zároveň tento rok chcela ísť aj na sabbatical, teda plánovala si, ale potom bol aj zrušený, k tomu sa dostaneme neskôr. Ale povedz mi teda, že čo je ten sabbatical, lebo ono to je teraz celkom aj také, že populárne a vlastne kam si chcela ísť a na ako dlho? Hej, tak mojou pôvodnou myšlienkou bolo možno odísť na chvíľu do Slovenska, nájsť možno nejaký trošičku iný životný rozmer, trošku si zlepšiť jazyk, že môjim primárnym cieľom nebolo ujsť. Veľa ľudí odchádza na ten sabbatical presne s tým zámerom, že chcem ujsť od nejakých problémov a tak ďalej, ale to nebolo môjim nejakým zámerom a hlavne som sa chcela venovať zmyslu, čiže viacej tvoriť, keďže ja som celý život vlastne pracovala v PR, v marketingu, tak to je naozaj že na hlavu náročná práca. Takže chcela som si dať taký čas ako keby pre seba a trošku spoznať aj iné kultúry, ale teda nepodarilo sa mi vycestovať. Ale ja verím, že v hlave som si to tak nastavila, že ja odídem na ten sabbatical. Ja verím, že áno, budem ti v tom držať palce, ale teda nepodarilo sa ti odísť kvôli vážnemu zdravotnému problému. Povedz mi ale teraz ešte takto, kým sme na začiatku, že prečo si sa vlastne rozhodla prehovoriť o tak citlivej ženskej téme, že čo bolo možno takou tvojou hlavnou motiváciou? Mojou hlavnou motiváciou prehovoriť nahlas nebol ani ten samotný zdravotný problém, bolo to jednou z kľúčových myšlienok, ale bolo to najmä to, s čím súvisí vlastne celý projekt Zmysel, a to je vlastne to kritické myslenie a že vlastne ako keby sme zabudli trošku hľadať v tom množstve informácií ten zdravý rozum. To znamená, že keď je človeku ťažko, alebo keď má naozaj že nejaký zdravotný problém, alebo keď to má ťažké v práci, tak nevie, či už selektovať tie informácie, není zodpovedný sám za seba a tak ďalej. Čiže som chcela ako keby viesť ľudí k tomu, aby si zachovávali to zdravé kritické myslenie, aby sa naučili, ja to volám, že diverzifikácia zdrojov, ktorá si myslím, že je a ešte v ére ako keby tej umelej inteligencie veľmi kľúčová. To jednoznačne je skúsenosť a vedomosť, ktorú my potrebujeme. A ja sa teraz inšpirujem aj tým, čo si ty povedala, že vlastne s kritickým myslením sa nikto nenarodí, ale vieme sa ho naučiť. Presne, čo je veľmi dôležité. Začiatok tvojej cesty vyzeral tak, že vlastne z cysty na vaječníku sa stal nádor. Ako ho lekári odhalili? Ja som pravidelne chodila na gynekologické prehliadky, čiže tá cysta bola ako keby pozorovateľná a vlastne zväčšovala sa
A konzultovala som to v podstate s lekárom a mne vlastne prvý lekár povedal, že odporúčal by mi ju vybrať. Ale ona sa javila v podstate ako benigná, čo znamená v preklade, že je neškodná. Čiže na ultrazvuku bolo vidno, že vlastne je to ako bežná cysta, ktorá sa môže komukoľvek vyskytnúť. Čiže ja som pravidelne chodila na tie prehliadky. Vždy, keď mi vlastne lekár povedal, že aby som prišla na prehliadku, ja som prišla. Čiže táto prevencia je kľúčová, neodkladať to. Ale do poslednej chvíle som vlastne netušila až do toho výberu vlastne tej cysty, že sa z nej môže stať nejaký nádor alebo niečo a to sa vlastne ukázalo až pri operácii, respektíve až po histológii, ktorá sa vlastne deje po tej operácii. Áno. V tvojom prípade bolo to možno tak, že si aj cítila, že s tvojím telom sa niečo deje, alebo si naopak, že o ničom vôbec nevedela, že tam dochádza k nejakej takejto vážnej zmene? Ja som vôbec nič necítila. Že ja som žila úplne normálny, plnohodnotný život. Chodila som do práce, ako všetci ostatní. Žila som život, stresovala som sa, čo možno není dobré, že zase sme pri zmysli, ale vlastne nepociťovala som žiadne nejaké fyzické príznaky, ale to je môj špecifický prípad. Hej, to nemusí byť ako keby pravidlom pri všetkých. Ale je to síce tvoj špecifický prípad, ale opäť sa tu potvrdzuje, že aké sú preventívky dôležité, lebo keby nejdeš, tak nevieš. Presne tak, to je pravda. Že to je to najdôležitejšie, čo si z tohto treba zobrať. Ja viem, že to je veľmi citlivá téma, ale keď si spomenieš na ten moment, keď ti vlastne oznámili, že teda čo našli vďaka histológii, tak vlastne pamätáš si ešte, akým spôsobom ti tá správa bola podaná? Pamätám si to úplne presne a to bolo veľmi nepríjemné. Ja som sedela vlastne cestou vo vlaku z Košíc a zavolali mi a povedali mi, že posielali mi výsledky z histológie a či ma rovno môžu objednať na onkogynekológiu. A to mi na tom bolo to najviac ľúto, že ja som bola vlastne vo vlaku, bolo to akože cítiť ako nejaká informácia, ale ja som bola vlastne sama, ja som absolútne netušila, že čo sa deje, ale vlastne už z toho rozhovoru som vycítila, že tým, že ma objednávajú na tú onkogynekológiu, že pravdepodobne tam bol nejaký nález. Jednak to bolo 4 dní pred sabatikolom, čo bolo také, že ale to v tej chvíli akože išlo totálne bokom. Ale druhá vec bola, že to bolo naozaj že veľmi nepríjemné, lebo ja som to nevedela v tej chvíli vôbec predýchať, lebo hovorím si, že zavolám mame, nie, lebo ju akurát tak vystresujem, zavolám nejakému kamarátovi, že čo mám robiť. Takže som tie sekundy, kedy som išla vlastne otvoriť tie výsledky, tak mne to prišlo ako večnosť. Že to som naozaj vtedy akože skúšala svoj stres manažment a slečna, ktorá oproti mne sedela, tak tá len videla, ako mi takto išli kropaje slz. Že to bolo naozaj akože veľmi nepríjemné. Že si mala pocit, že možno chýbala nejaká empatia z ich strany, keď ti volali? Môžeme to aj tak nazvať, ale nechcela by som to akože takto nejako príliš škatulkovať, lebo ja akože rozumiem aj im, že oni to berú, že oni sú už tak príliš zaciklení do toho, že pre nich sme ako pacienti, ako čísla, hej, že naozaj, že ideme rád za radom a že je to proste človek, ktorému musíme oznámiť, že má výsledky z histológie a musím ho objednať. Ale ja sa na to pozerám naozaj z pohľadu toho pacienta a že sme stále ľudia. A napríklad v zahraničí to funguje tak, že my sme prispievateľia do toho zdravotného systému. To znamená, že my máme byť stále ako keby nad tým a máme byť bráni, že treba k nám pristupovať ako keby s takou empatiou, s rešpektom, hej, že napríklad aj v tých Čechách to je tak. Samozrejme, nie každý taký to je. Moja mama je napríklad zdravotná sestrička, ona každého berie ako veľmi citlivo, s empatiou, hej, aby som teraz nehádzala všetkých zdravotníkov do jedného vreca. Ale ja som potom tej sestričke aj dala feedback, že si nemyslím, že to bolo OK a to je podľa mňa toto veľmi kľúčové hovoriť, že sa musíme ozvať, že toto není OK prístup, že nepáči sa mi, ako ste mi to podali, lebo tí ľudia si to možno neuvedomujú a možno už sú tak zaciklení v tej práci, že stačí možno len povedať, že povedzte mi to jemnejšie. Jednoznačne to pokojne môže byť jedna z možností, že si to práve neuvedomujú, lebo už toľko to všetko vykonávajú.
Čo ťa však čo nasledovalo teda po tejto citlivej informácii? Musela si rovno podstúpiť nejaký zákrok, liečbu, alebo o čo tam išlo? Ja som v podstate potom nastal, že úplný kolotoč, čiže ja som vlastne zrušila sabatikál. Teda takto, ja som dostala na výber. Ja ho nemusím zrušiť. To je presne to, k čomu sme smerovali vlastne na začiatku rozhovoru, že my máme v dnešnom svete strašne veľa na výber. Ľudia ti nepovedia, alebo tí lekári, oni ti nepovedia, že musíš urobiť toto a toto. Ale ja som si zvážila, že naozaj, že to zdravie je jedno jediné, ktoré máme. A konzultovala som to s viacerými odborníkmi, s viacerými rodinnými príslušníkmi, ale hlavne sama v sebe som vedela, že toto je vec, ktorá sa odkladať nemá. To znamená, že pre mňa peniaze boli, sú aj budú, takže celý sabatikál sa zrušil, boli, pôjdem jesť inokedy. A spýtala som sa vlastne môjho pána onkogynekologa, že na všetky rizika, ktoré prídu, a on mi vlastne povedal, že je to typ nádoru, ktorý je niečo medzi benigným a maligným. To znamená, že on môže progresovať, môže sa rozšíriť na druhý vaječník, môže sa z neho stať rakovina v nejakom vyššom stupni a to znamená, že on mi odporúčil nejaké ďalšie kroky. Čiže som išla na vlastne onkomarkery, klasické ako keby tie medicínske postupy. A už som počúvala ako keby jeho, lebo zasadla v podstate onkokomisia, ktorá sa zaoberala môjim prípadom a nechávala som si ako keby poradiť nimi, že čo je najdôležitejšie. O všetkom s tebou otvorene komunikovali? Otvorene so mnou komunikovali takmer o všetkom, teda aspoň ja som si to v tej chvíli myslela, ale treba sa akože veľmi veľa pýtať, že tá informovanosť stále nie je dostatočná. To znamená, že ja som si to zisťovala aj z iných zdrojov. Sledovala som si, že napríklad bola som na Femtechu, čo je v podstate občianske združenie, ktoré sa venuje týmto ženským témam. Bola som ako keby v komunite žien, s dievčatami, ktoré si už prešli takýmto niečím, aby som vedela, že čo všetko musím podstúpiť a tak ďalej. Lebo niekedy tým lekárom príde, že už mi povedali všetko, ale nepovedali mi všetko. Takže toto bolo presne to, že som sa pýtala. Dala som si zobrať vajíčka, čo bolo veľmi dobré. No a informovala som sa v podstate všetko, že čo bude ďalej nasledovať. No a presne, keď som podstúpila vlastne finálnu operáciu, tak sa ten nádor potvrdil aj na druhom vaječníku, čiže som prešla do chirurgickej menopauzy v podstate. Čiže veľmi dobre sa stalo, že sa ako keby podstúpili všetky tie preventívne kroky, ale tak som v podstate zdravá. Rozumiem. To ja len dúfam, že to naďalej takto aj zostane a že pôjdeš aj na ten svoj vysnívaný sabatikál. Ale vráťme sa ešte troška k tomu informačnému chaosu, lebo verím, že toto je vec, ktorá dostane do chaosu naozaj, že asi každého jedného pacienta. Jedna vec je to bomba v úvodzovkách, že čím všetkým si musí prechádzať a vôbec tým veciam ani nerozumie. Ale ako si ty vlastne pracovala s tými informáciami, že chcela si aj názor možno od iných odborníkov, prípadne ako si ich overovala, alebo boli aj nejaké momenty, kedy si fakt, že povedala, že tu niečo nesedí? A tu je presne to, čo nastáva, že na toto treba byť podľa mňa pripravený vopred. Aj keď to je veľmi náročné, ale treba mať vybudovanú takú tú mentálnu odolnosť a to kritické myslenie, že keď príde takáto nejaká krízová situácia, tak vedieť už vyhodnotiť, že sú rôzni šarlatáni, sú rôzni ľudia, ktorí vám ponúkajú v tom stave zúfalosti rôzne zázračné riešenia, ale tie zázračné riešenia nefungujú. A ešte sú na počkanie. A ešte áno, presne tak. A hlavne dnešná doba ponúka strašne veľa sofistikovaných metód, kedy my dostaneme ako keby pocit, že toto je náš jediný spasiteľ, ktorý nám pomôže, sú rôzne kulty a tak ďalej a netreba im podliehať. Ja som už dávno predtým absolvovala veľmi dobrý ako keby taký, by som to povedala, že terapia / coaching, kde som mala veľmi dobrú terapeutku, Ivanku Matejovič, ktorá má vlastne k tomuto ako keby smerovala, že ako vedieť vyhodnocovať tie zdroje, ale znova, ono to nie je ako keby na počkanie, že to je vec, na ktorej treba pracovať celý život. To znamená, že
Keď to prišlo, tak som vedela, že môj pán onkogynekolog, ktorý je pod certifikovaným, registrovaným zdravotníckym zariadením, tak je správnym lekárom. Zároveň som sa o tom radila s mojou mamou, ktorá je tiež zdravotníčka, ale nepodliehala som ako keby takým tým bublinám alternatívnym a tak ďalej. Tým akože nikoho nehaním, ale dávala som si ako keby pozor. Ty si sa v priebehu svojej cesty dozvedela aj nové informácie, ktoré by sa zišli taktiež iným ženám, pacientkám a o mnohých vlastne ani nevedeli, tak skús nám teraz priblížiť, že o čo vlastne ide. Áno, ja som sa napríklad na tom Femtechu dozvedela, že čo sa týka AMH hormónu, tak máme ho hradený zo zákonného poistenia. Je to vlastne hormón, rozprávala sa tam jedna gynekologička, je to hormón plodnosti. Ak to správne teda terminologicky nazývam, kde si vieme zistiť, aká je naša ovariálna rezerva. Ponúkajú ho samozrejme aj kliniky, ale ja som to napríklad dovtedy vôbec nevedela a takisto vlastne tým, že som si išla dať zmraziť vajíčka, tak ja som bola v podstate registrovaná ako C-čkový pacient, čo spadá pod onkologické diagnózy, ale pod tieto onkologické diagnózy my máme tak akože nejako zakodované, že to sú len nejaké vážne diagnózy, ktoré sú, že podstupuješ chemoterapie a tak ďalej, ale sú to aj takéto prekancerózne stavy, borderline tumory a vtedy sú hradené jeden cyklus zo zdravotného poistenia. Napríklad túto informáciu som ja nemala a bolo pre mňa napríklad veľmi náročné, že tým, že to prišlo strašne rýchlo, to mrazenie vajíčok je finančne náročné a ešte ja v mojom veku, dáte len takto akože 3 000 to eur. Pre mnohých ľudí nie je ľahké, si myslím. Presne tak, že preto aj niektoré dievčatá to tak zvážujú, že či áno, či nie, ale naozaj, že ten jeden cyklus hradí poisťovňa a vtedy som sa ako keby pýtala lekára, že aký je postup, čo treba urobiť a on mi vlastne povedal, že to je iba administratívna vec, to si vymením ja s poisťovňou a oni to v podstate len schváľujú, čiže len my do tých zákonov takto nevidíme, nám to nikto nepovie. Čiže, a teraz je týchto prekanceróznych stavov veľmi veľa. Čiže treba nechcem to tak akože cynicky povedať, ale ak náhodou sa nejaká žena v takejto situácii ocitne, tak je možné tento benefit využiť. A dá sa to podľa všetkého vyriešiť pomerne rýchlo? Áno, že ty si vlastne nemala ani naťahovačky s nejakými papierovačkami alebo niečo, že lekár kvázi to lekár to a dokonca ja som tam do toho ani nezasahovala, že to nebolo, že ja to zaplatím popredu, oni mi to preplatia potom, ale že vlastne priamo si to oni medzi sebou. Ja som si platila len samostatné úkony, ako boli lieky, odber vajíčok a tak ďalej. Máš za sebou naozaj dlhú cestu, ktorá nebola nejakým spôsobom ľahká, ale sama si vlastne povedala alebo uviedla na svojich sociálnych sieťach, že ťa to zachránilo. Že fakt ti to zachránilo život. Vnímaš však, že napriek tomu dosť veľká časť spoločnosti stále vníma negatívne lekárov a celkovo aj medicínu? Preto som sa tomu aj začala trošičku viac teraz venovať, lebo mňa to vnútorne veľmi mrzí. My sme Slovensko na chvoste, čo sa týka kritického myslenia. Je to spôsobené naozaj aj tým pretlakom tých informácií, ale mrzí ma to, lebo ja naozaj vnímam, že títo odborníci, ktorí sú špička vo svojom odbore, tak mi zachránili život a keby som im neverila, tak ja neviem, kde by som bola možno o rok, o dva. A to je presne to, čo chcem vlastne celý čas na tom príbehu aj demonštrovať, že my sa potrebujeme naučiť vlastne viac kriticky myslieť, neveriť slepo, ale naučiť sa naozaj rozoznávať, že kto je v dnešnom svete odborník. A obzvlášť v medicíne alebo v zdraví je to strašne dôležité, či sa to týka duševného zdravia, fyzického zdravia, naozaj to zdravie máme iba jedno a tak. A musíme si ho chrániť. A presne takýmto spôsobom. A už len posledná otázka na záver. Ako sa cítiš dnes a čo ťa ešte čaká? Ja sa cítim veľmi dobre.
Ja som strašne vďačná a šťastná. Ja mám pocit, že mám všetko, lebo vlastne tí lekári mi zobrali síce 2 orgány, ktoré boli ako keby zodpovedné za ten hormón, ale naozaj, že mi zobrali aj čas podbrušnice, lebo tam videli nejaké rizika. Ale teraz som bola v podstate na kontrole a sme sa rozprávali, že mi povedali, že vy ste v podstate zdravý človek. A ja som strašne šťastná, že keď môžem povedať, že som zdravá, tak som vlastne šťastná. Čiže mne nič k životu momentálne nechýba, takže idem si užívať život a poviem tajomstvo, ešte som to nikomu nepovedala, ale cestujem na Bali. Wow, dobre. Takže dúfam, že vycestujem a tam sa chcem venovať vlastne celej tejto osvete a uvidíme, kam ťa ešte život zavedie. Karin Kubíková, ďakujem ti veľmi pekne. Mala som z týchto tvojich záverečných slov až zimomriavky a teda užívaj si Bali. Užívaj si aj Filipíny. Verím, že sa tam naozaj dostaneš aj niekedy v budúcnosti. A teda taktiež dúfam, že tá osveta, ktorú šíriš, sa dostane k čo najviac ľuďom. Ja ďakujem za priestor. Ďakujem moc.